Sú tu čajky. Dobre. Počkaj, kde sú tie čajky? Tam sú hore. Čajky. Prestaň. Čajky. No dobre, máš to. Ešte raz. Od začiatku. Nie, chcej, dobre. Šúpaj. Strihneme to tam potom. Čiže vstup. Ako PC Express servisuje napájací zdroj. Klapka. Je to Mercury. Mercury 350. Nie je funkčný. Ideme ho sfunkčniť. Počkaj. Boha, to som nevidel. Rofl. Počkaj. Ups. Ten drží riadne. To je Herkulov zdroj. Kvalitka. No, už púšťa. Dobre. No, dobre. Odservisované. Máme byť funkčný. Ukáž. Môžeme ho založiť do bedne. Počkaj, ešte ráno z milosti. Ak to má záujem o tento funkčný zdroj... Napíše info@PC Express. Áno. Cena bude určite dobrá. Zľavníme. No.